Litvanové. Što najsrdečnejšie vás všetkých vítam tu v sáli Kultúrneho domu na gala koncerti podujatia Dny rusínskych zvykov i tradícií sela Kamiunka pod príznačným názvom Najselečko Hristos raždaje sa. Už sa stalo dobrom tradíciou, že selo Kamiunka v spolupráci s Rusínskou obrodom na Slovensku reftuje medzi švatami pro nás Kamiunčanov toto milé podujatia, ktoré má prezentovať Kamiunčanám i našim hostiam našu duchovnú i švýdsku kultúru, jak i naše bohaté rusínske zvyky i obyčaji. Program dnešného podujatia sme otvorili roždestveným molebenom i koncertom rusínskych koľadov v cerkvi svätého Petra i Pavla a pokračovať budeme i tu v sali gala koncertom, ktorý otvorila ženská spivacká skupina našho Barvinku a svojima autorskými spiškami i písateľ Nikolaj Poneval. Teraz už na scénu pozývam našho starostu inžiniera Juraja Jedináka, ktorý požiada o korotký príhovor. Vážené dámy, vážené pánové, drahí Kamiunčané, milé hostia, mám všetko pripravené, ale Nikola už povedal všetko. Takže ja vás srdečne vítam tu v krásne zrekonštruovanej sáli Kultúrneho domu na kultúrno-spoločenskom podujatiu pod názvom Dny rusínskych zvykov a tradícií. Je rád, že sa to stalo tradíciou a chcú srdečne poďakovať organizátorom. Prvú časť už máme za sebou, tak Nikola povedala, a tu budem poďakovať ja, otcovi duchovnému za moleben a všetkým učíkujúcim, ktorí zašpievali krásne poľadké cerkvy. Teraz prechodíme do druhej časti, do gala programu pod názvom Selečko, alebo Najdedinka, to mi ide lepšie, Najdedinka Slovenska. Takže medzi nami privítať našich hostí, a to Mikolu Bobinca, člena Švítovej rady Rusína z Mukačeva, tu vám má vody takde, ale má povedať. Mojho kolegu starostu sela Biloveža Petra Mikulu. Molodého Petra Štefaniaka, direktora Rusínského rádia, čiže moc takde vidím. A našeho otca duchovného Františka Krajňaka z Litvany. Všetké poslanci obecného zastupiteľstva, všetké účinkujúce, ktoré budú vystupovať. A je presvedčený, že je ulepšia to tak zriedeme a že by sme si takou krásnou formou utrimovali naše krásne zvyky, obyčaje a mohli odozdať do našej budúcej generácii. Do nového roku 2018 vám želám moc spokojnosti, šťastia a pevného zdravia. Ešte raz chcú všetkým poďakovať, hlavne účinkujúcim, organizátorom, všetkým tým, ktorí sa podílali na prípravy. Dieťka z materskej školy, ktoré nám šumne zašpívajú i povinčajú. Po nich privítame i ďalšie dvi molodejké špívačky. Lauru Čuškovú, ktorá do nás prichodí z Bardejovského okresu, a Emu Hlinkovú z nedalekoj Litvanovej. A na záver peršoho bloku i folklórnu grupu Ihľančan zo sela Ihľana. Naj sa vám páči, prajú vám príjemný